Sme pod barákom vašim. Hej. Akurát som hľadal, no? Poď nám otvoriť. Dobrý. Takže zhodou okolností volá pán Končal. Na ktorým, s ktorým sme sa včera dohodli a príde nám otvoriť. Sa páči, dobrý. Zdravím, pán Končal, hej. Máme tu prianie pre vás, nech sa páči, no. 10 eur. Ďakujem pekne. Kredit a no. Toto bude asi pre mamu, je asi doma? Aj, no, je doma. Je doma, ideme za ňou, môžeme? Môžete. Tak poďme. Dobrý, pani Končalová. Áno, som. Sada hrncov pre vás. Aj, ďakujem. Plníme prianie, nech sa páči, sviečka prianie. Dúfam, že poslúžia. Ďakujem. Tak ani chcete, že sa odplní vaše prianie? Nie. Nie? Sme na to aj zapnú. Ste trochu prekvapení aspoň? Jasné, že hej. Dobre. Dobre, tak sa majte pekne. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia.